kartrov, ktoré sú vyvarené, poopravované. Máme prevodovku. A keďže ten motor je skladačka, tak verím tomu, že asi niekto len nahádzal a poskladal, čo mal. Respektíve neverím ničomu v tomto prípade, budem sa to musieť prekontrolovať. Na vedovečku som si poskladal. Teraz si uchytím jednotlivé hriadele a budem skúšať, aké majú vôle kolečka. A tak toto budete lepšie vidieť. Tak toto púzdro to má určite za sebou. To je vybehané. Tu je menšia vôľa, tu je väčšia vôľa. A tam až ten kolečko nejde, vlastne ono iba vstupuje sem. Nič v každom prípade. Toto je určite vybehané, to je vidieť, ako to je veľmi lesklé. A je toto už niečo pamätá. A toto mi príde, no nie, aj toto. Dobre, no. Ešte zmeniame hriadel. Takže tuto máme predlohu hriadel. Tak tu už to vyzerá hodne, že bude veľká vôľa. Zatiaľ je to len také odhadovanie a zúbenie. Tu už tiež preleštené. No dobre, idem zmerať hriadele. Pozrieme sa na to. Takže sme v tom mazací žliabok, ale sme na nejakých 400. Bohužiaľ je to opotrebované. Dosť zle sa mi to robí. Tri, 4. Dobre, na 4. Tu máme ďalšie. Pre vás 3. Ojojoj. Dobre, tam je žliabok mazací. A tu sa bavíme o tom, že nám to lieta už v desatinách. Takmer 3 desatiny, no. Ešte dám tu, ale myslím si, že to je bezpredmetné, lebo ten hriadel je opotrebovaný a tie zuby budú takisto. Podľa toho, ako vidím, jak sú vyleštené, tak je to 100% opotrebované. No, tolerancia je 200 a my lietame vyše desatiny. Dovolím si povedať, že takmer 2 desatiny. Takmer 2 desatiny, možno bez 200. Takže ten hriadel je určite už vytrápený. A je toto kolečko, keď sa pozriete, úplne zošľahané sú tam tie hrany. A je to vidieť vlastne aj na tom hriadeli. To skúsim nazoomovať. Že už to není pekná ostrá hrana, ako je to tu, ale je zošľahaná. Doslova ešte je taká zodvihnutá tá hranka tuna, je vytiahnutá smerom nahor. Aj na tomto jedničkovom kolečku je to vidieť od tohto drážkovania tu. Je doslova, tu je to hladké a tu máme zub. Vývoj na sekundár, tolerancia 200. No, je mi ľúto. Je to vyššie desatiny. 11 stovák. Hlavný hriadel. A tu máme ovalitu 300. To už je mimo toleranciu. A tu sú 200. Samozrejme, to znamená, je to niečo lepšie.
Ešte sa pozrieme na túto stranu. Ale tu už to máme mimo. Tú poslednú časť. A tu sme v tolerancii 200. Takže hlavný riadel je na tom výrazne lepšie ako ten predlohový, ale keď sa pozriete na to drážkovanie, opäť to je už brutálne zničené. Tie nábehové hrany vlastne pri tej záťaži sú úplne zničené. Tu je to asi najlepšie vidieť v tomto, ako sa láme to svetlo. Aj to drážkovanie nielen na tom hriadeli, ale aj na tom kolečku. Takisto ako tu. Tak aj tu sa mi najlepšie láme to svetlo. Je vidieť, že to drážkovanie je zničené. No. Je to o tom, že vlastne ako ide do záberu to kolečko. Bohužiaľ. No a ešte vlastne tu je obrovská vôľa. No, takže máme tu časť hriadela s vidličkou radenia a to je tiež krivé. Hádže to voľným okom je to vidieť, takže je to ohnuté. A ešte, keď zhodíme dole, mi to úplne nevypadlo, dobre. Takže je to ešte vyťahné aj to oko. A tu je to úplne vydraté, doslova do písmena. V tejto časti. Ako nám to opieralo na to púzdro, takže pri tom radení, takže aj toto je vyťahané otvore, takže toto pôjde druhé. Veka motora, zapaľovania a spojky. Stredy máme matne preleštené, žiaden vysoký lesk. Ten matný lesk má výhodu, že je výrazne trvácnejší a keď proste sú tam nejaké nedokonalosti, tak sa to nesnažím nejak zakrývať, brúsiť a odstraňovať. Jednoducho zjemní to ten povrch a vyzerá to o mnoho lepšie. A je to také viacej realistickejšie. Motor je poskladaný. Teraz tesne s tmelom nechávam zavednúť. Je to len symbolické prichytenie, vôbec nič nie je dotiahnuté. Je to len tak jemnučko, že keby ste dvoma prstami potočili, tak to povolíte kvôli tomu, aby v podstate sa to len dotklo. Takže nechá sa to zavednúť. No a potom sa bude ďalej pokračovať v montáži.
máme tu ďalšiu skúšku v poradí. Motor je úplne studený. Riešili sa netesnosti. A teraz sa bude štartovať. Kontrola na netesnosti. Hej, 20 stupňov, takže je to už ochladené. Tu je sucho. Tu je sucho. Tuto, kde to bolo najhoršie, je tiež sucho. Tam tej časti. Tu je sucho. Všade je sucho, fajn. Takže spravíme si ešte jeden štart. Takže pozrieme sa na diely, ktoré, okrem toho, že sa robila generálka kľukovky, výbrus valca, tak toto boli časti, ktoré sa museli meniť. Samozrejme, dodané boli 2 karburátory, z tých sa urobil jeden dobrý. No ale bohužiaľ ten motor bol utrápený. Hej, tak keď si len prejdeme to ozúbenie, aj tu zozadu je už vidieť vlastne od reťaze, ako to je vydraté. Zuby už nemajú svoju výšku ani tvár, už sú skosené na stranu. Kde to isté tu na, je dokonca ulomené zo zubov. Tyčka bola ohnutá, púzdra vybehané, kulisa vydratá, úplne tieto plochy, to už samozrejme podľavované časti, vidličky deto, tam už proste je to opotrvenie. Na tachometer, hej, to ozubenie
Veľmi zlý stav. Do tohto niekto fúšoval, zväčšoval tie diery. Takže to sa použiť nedalo. Spojkový kôž, takisto ozubenie, už opotrebenie vyslovene až na jednu stranu, ako to bolo ťahané. Takisto tu vybehané drážky. Myslím si, že tu ešte dokonca bol niekde aj nejaký zub poškodený. Tu už tiež až dokonca 2 zuby povylamované, teda hlavne aj tento už druhý. Tento štandardne býva niečo nižší a už vidno aj na tých ďalších zuboch vlastne deformácie doslova takého charakteru. Aj tá výška zubov je tam už nižšia, dokonca tento 4. zub je nižší ako ten predchádzajúci, hej, takže muselo ísť nové. Tieto zaisťovacie činky vlastne s podložkami boli vytrápené, prevodovka, bohužiaľ to drážkovanie, či už z vnútornej strany kolies, alebo samostatné drážkovanie nahriadeli, keď sa pozriete, neviem, či to je ostrý. Takže tam už nemáme žiadne ostré hrany, je to proste vybehaná prevodovka, samozrejme aj ovalitá, to isté aj tu, tu je to ešte horšie. Neviem, či to je ostrý to, takto. To isté je to na tých koliečkách, aj z tých vnútorných strán, proste jednoducho. Bolo to zodraté a muselo sa to vymeniť.